Deň otvorených dverí na gymnáziu Ivana Kubca v Hlohovci je príjemným spestrením nielen pre návštevníkov, ale i pre samotných študentov a pedagógov. V škole sa opäť tohtoročným deviatakom snažili ukázať, že štúdium na gymnáziu je správnou voľbou, a to najmä pre budúcich vysokoškolákov. Naše gymnázium je samozrejme všeobecná vzdelávacia inštitúcia, čiže máme rôzne odbory, štvoročné, 8-ročné gymnázium a novinku, ktorú vlastne už budeme mať tretí rok, je bilingválne štúdium. Čiže DODčko je hlavne zamerané na prezentáciu žiakov, ich projektov, teda všetkých prác, ktorých sa zúčastňujú počas školského roka. Čiže máme zameranie bilingválna mozaika, čiže tam sa predstavia žiaci bilingválneho zamerania. Máme hravú biológiu, chémiu, máme fyziku, máme spoločenské vedy. Čiže všetky projekty, do ktorých sa zapájame, budú prezentované, aby žiakov zaujali a prišli na našu školu študovať. Študenti pripravili pre svojich hostí rôzne stanovištia, prednášky a ochotne sa s nimi podelili o informácie týkajúce sa činnosti Hlohovského gymnázia. Táto škola nám dáva dosť priestoru na to, aby sme sa realizovali v rôznych projektoch alebo teda súťažiach. Môžem vyzdvihnúť nejaké spoločenskovedné, napríklad ambasadorská škola Európskeho parlamentu, Olympiáda ľudských práv, kde sme aj krajským koordinátorom tejto súťaže. Ďalej z tých prírodovedných môžem vyzdvihnúť napríklad Zelenú školu, čo je dlhodobý projekt, chemickú alebo biologickú olympiádu. Čo sa týka toho kontaktu so zahraničím, tak máme výmenu so Švédskom pravidelnú, kde sa žiaci zo Slovenska a zo Švédska pravidelne stretávajú a prichádza teda k tomuto medzinárodnému kontaktu. Keďže som z bilingválneho gymnázia, tak mi táto škola ponúka možnosť sa rozvíjať v angličtine aj s našou britskou lektorkou, ktorá je originálne z Manchesteru, takže máme naozaj native speakera, ktorý nám vie poskytnúť angličtinu v tom pravom zmysle, ako by naozaj mala byť. Je tu strašne veľká ochota, aj napríklad kolektív máme strašne dobrý, že keď máme aj s niečím problém, tak si nemáme problém pomôcť navzájom, a to isté aj učitelia, že vždycky sú nám ochotní pomôcť. My radi cestujeme, my vlastne chceme aj študovať v zahraničí a nás ako bilingválnych viacej uprednostňujú v takýchto aktivitách, napríklad vycestovať niekam do sveta. Okrem získaných všeobecných vedomostí škola umožňuje rozvíjať ich záujmovú činnosť svojich žiakov. Počas štúdia sa sami môžu neskôr rozhodnúť o budúcom smerovaní ich profesijného života. Ja sa realizujem teda v tomto spoločenskovednom živote a odbore, takže pre mňa bude asi výhodou politológia alebo právo. Svoju budúcnosť ešte nemám teda veľmi premyslenú, preto som aj na gymnáziu, keďže mám možnosť ešte rozmýšľať. Určite by som sa chcela venovať angličtine, možno študovať niekde v zahraničí a možno niečo z takého medicíny alebo nejakého takého odboru. Určite mi je, že by som chcela ísť na nejakú univerzitu do Anglicka, pretože tam sú asi kvalitnejšie ako na Slovensku, podľa mňa teda. A chcela by som akurát tak pracovať s ľuďmi, ale ešte neviem určite, že čo. Hoci deň otvorených dverí trvá iba jeden deň, brány pre budúcich uchádzačov nezostanú zatvorené. Samozrejme, môžete navštíviť našu školu kedykoľvek, môžete sa prísť porozprávať so žiakmi. Čiže vítame všetkých rodičov, učiteľov, aj z iných škôl, detí, ktoré majú záujem chodiť na našu školu, a určite ich privítame aj 1. septembra. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia.